A začneme s osvedčenou klasikou a priekopníkom medzi AI nástrojmi ChatGPT. Pomôže ti s hociakým brainstormingom, vygeneruje ti hociaké nápady, stratégie, plány, texty, články, skripty pre videá, scenáre, naozaj hoci čo si zmyslíš, samozrejme ak je to legálne. Ďalší nástroj, ktorý ti ukážem, je Luma Dream Machine. Ten vie generovať krátke videá, ktoré síce majú k dokonalosti veľmi ďaleko, ale tak na začiatok to docela stačí. Stačí nahrať obrázok alebo video, pridať popis toho, ako má výsledok vyzerať a o zvyšok sa potom už postará AI. Aplikácie či AI nástroje, ktoré generujú obrázky, je už hromada, no za jeden z najlepších môžeme jednoznačne označiť Ideogram, ktorý vie na rozdiel od iných pracovať dobre aj s textom. Ďalší fan nástroj na obrázky je Midjourney, ktorý je obľúbený medzi grafikmi, umelcami aj podnikateľmi, ktorí chcú vytvárať vizuály bez drahých agentúr, no a zlou alternatívou nie je ani DALL-E Free. Ak patríš medzi programátorov, určite oceníš nástroj Codex, ktorý prekladá bežný jazyk do programovacieho kódu. No a ďalším je GitHub a Copilot, ktorí ti zase pomôžu písať kódy rýchlejšie a efektívnejšie. Ak píšeš blogy alebo spravuješ obsah, určite vyskúšaj Jasper AI. Ponúka viac než 50 šablón a pomôže ti rýchlo vytvoriť články, statusy na sociálne siete aj popisy produktov. Pre tvorbu prezentácie je výborný Dectopus AI. Nástroj ti pomôže vytvoriť profesionálne vyzerajúce prezentácie bez nutnosti nejakých grafických dovedností. Podporuje aj spoluprácu medzi členmi tímu v reálnom čase, čo uľahčuje tvorbu prezentácií a zdieľanie myšlienok a nápadov. Pre generovanie realistických hlasových prejavov pre videá a prezentácie poslúži Murf. Vďaka širokej škále hlasov a schopnosti upravovať tón dokáže Murf oživiť scenáre tak, aby boli autentické a pútavé. No a ako posledný ti ukážem Suno. Ak chceš generovať hudbu či zvukové efekty na základe textového zadania, pomôže ti nástroj Suno, kde sa môžeš hociako vyblbnúť a pomixovať rôzne žánre a štýly hudby podľa svojich predstav.